tak mohli by sme si teda asi už pustiť tému. No, ja som zvedavá. Ideme na to. Vítam vás do nového týždňa v Nákupných maniačkách. No a tohto týždňová téma, ktorú sme si s Marianom pre vás doplnili, sa bude týkať jedného konkrétneho materiálu, ktorý bude podmienkou, aby bol súčasťou vašeho súťažného outfitu. A týmto materiálom a témou je umelá kožušina. Myslím si, že báječná téma, teraz by sa mimoriadne hodila aj ML, lebo v štúdiu máme ukrutnú zimu a aj toto nás trošku inšpirovalo, takže vám chceme dopriať do vašich šatníkov takéto kožušinové kúsky. A snažte sa naozaj využiť celé spektrum, dnes dostanete takúto umelú kožušinu v najrôznejších dĺžkach, vlasoch, štruktúrach, farbách, na najrôznejších kusoch odevov, ale aj doplnkov. A neznamená to, že váš outfit má obsahovať len jeden takýto kúsok, kľudne, keď sa vám podarí vkusne skombinovať aj 2-3, alebo možno kabelku s kožuchom, alebo čiapku. Proste naozaj máte úplne otvorené ruky, nohy a celé tela a príjmite kožušinu so všetkým, čo k tomu patrí. My vám držíme palce a vidíme sa v piatok vo finále. Mám takú prvoplánovú predstavu. Čiže to si dám tak bokom a skúsim niečo porozmýšľať, aby som to s niečím tak obzvlášnila a to ešte neviem presne, čo by malo byť, ale aby som bola trošku iná. To bola presne tá téma. Ja teraz premýšľam, u mne ide takto toto všetko. Tak uvidíme, co hlavne bude v obchodech. No. My sme sa tu presne bavili, sme si ukazovali fotky, čo by sme chceli, ja som presne ukazovala takéto stov. Áno. A mala som prekryžné prsty pod stolom, že bude taká téma. Splnilo sa mi.